Ako namaľovať oblaky? Na niektoré miesta na plátne sme naniesli tmavšiu modru a na niektoré svetlejšiu. Okraje sme nechali také strapaté a pokračovali sme tenším štecom a bielou akrylkou. Tu sme len tak jemne ďobali z kraja týchto našich oblakov a zo stredu sme potom pridávali viac modrej farby. Kde sa ti žiada viac bielej, pridaj bielu, kde tmavú, tak troška tmavú. Ale opatrne. K tomu sme sa rozhodli domaľovať si ešte takúto rastlinku a takéto lúče slnka, ktoré nám dodali krásny efekt. Čo vy na to?